A práve sa začala cena Irish Thoroughbred Marketing, 27. ročník veľkej majovej ceny roviny prvej kategórie na 2400 metrov o 6000 eur pre štvoročné a staršie kone s 8 aktérov. Dopredu zatiaľ v nevysokom tempe ide Fantazia Mia, ktorá má najnižšie štartové číslo, vedľa nej sa potom vyváža skúsený Per Cooper na 3. pozícii. Momentálne máme Desona a je tam aj Noem, ktorý sa dostáva dopredu, nasleduje New Heaven a na chvoste poľa teraz Attack, vedľa neho potom Stejňový, respektíve tréningový partner Briton Trek a pole uzatvára Trip to Rhodos. Takáto je situácia pri vbiehaní po prvý raz do cieľovej rovinky, zhruba 1800 metrov pred cieľom môžete kone povzbudiť do ďalších metrov. Per Cooper, zástupca stajne MPL Racing, ktorého Jaroslav Brečka nasedal pre jokeja Dušana Andrejsa, už diriguje to čelo dostihov. Na druhom mieste už operuje zvonka Noem, tretia je Fantazia Mia, nasleduje na 4. pozícii zvonka New Heaven, ďalej potom pri bariére Deson a pole uzatvára trojlistok Attack, Briton Trek a na chvoste poľa Trip to Rhodos. Takáto je situácia v oblúku pri jazdeckých oddieloch, stále zatiaľ vo veľmi rozumnom tempe. Zástupca stajne MPL Racing Per Cooper, ktorého forma v lani v polovici sezóny mimoriadne kulminovala. Uvidíme, ako sa predstaví dnes po dlhej zime. Na 2. pozícii potom cvála jablonický Noem, na 3. priečke zatiaľ najlepšia z českých koní Fantazia Mia, 4. je New Heaven, ktorý nepatrí k favoritom. Na 5. pozícii sa potom začína pomaličky posúvať Deson popri bariére, za ním Briton Trek, no a Attack zatiaľ na 7. predposlednej priečke a v závere poľa potom už dostal prvú ranu bičíkom Trip to Rhodos. Takáto je situácia zhruba 800 metrov pred cieľom. Na konci protilahlej steny Per Cooper pod jokejom Dušanom Andrejsom mierí do záverečného oblúka pred cieľovou rovinkou. Per Cooper a Noem sa teraz trošku snažia odpútať od zvyšných koní. Na 3. pozícii stále striehne Fantazia Mia. Vedľa nej potom cvála New Heaven. Deson sa popri bariére drží na 5. priečke a za ním sa začína presadzovať Trip to Rhodos, čože je s Attackom zatiaľ je na poslednom mieste a zdá sa, že jockey Robert Šara bude musieť finišovať zo záverečného miesta, podobne ako v sedle Inovatora spred 2 týždňov, ale Attack sa teraz popri bariére snaží dostať bližšie ku koňom, ale je tam Fantazia Mia, Deson a ešte aj tvrdo jazdený Per Cooper a zvonka Trip to Rhodos, ktorý si možno cvála pre víťazstvo. Zverenec Pavla Túmu pod jokejom Jánom Havlíkom, veľmi precízne odjazdený zástupca doktora Charvata, víťazí pod rukami Jana Havlíka, druhý bude Deson, tretí Per Cooper, 4. Fantazia Mia, 5.